Novopostavená budova Národnej biobanky sa nachádza v blízkosti internátu Jeseniovej lekárskej fakulty v Martine. Bude slúžiť ako úložisko biologického materiálu od pacientov z celého Slovenska. Základné poslanie biobankovania je zbierať, uchovávať biologické vzorky, a to podľa naozaj prísnych a vysokokvalitných medzinárodných štandardov. Tieto vzorky sa následne používajú na rôzne vedecké účely, v klinickom testovaní pri vývoji nových liekov, a na to teda je tá potreba mať naozaj vysokokvalitné nielen vzorky, ale aj k ním prisluchajúce dáta. Ako dodáva riaditeľka biobanky, aj doteraz boli na základe zozbieraných a uchovávaných vzoriek vykonávané excelentné výskumy. Toto prináša takú novú dimenziu, a to je taká kvalita a uniformita. Aby tie vzorky boli rovnomerne odoberané, rovnako transportované, spracovávané, plus takto kvalitné vzorky sa môžu a sú aj atraktívne pre zahraničie, pre farmaceutické firmy, aby ich využívali na tie najnovšie nejaké technologické analýzy. Stavbu biobanky čaká na jar kolaudácia. Budú na ňu nadväzovať ďalšie zložité legislatívne procesy, nastavenie systému kvality a zaradenie biobanky do siete európskych biobank, ale aj prepojenie s lokálnymi biobankami. Tento projekt biobanky je v štádiu fázovania, to znamená, že máme povolenie rozdeliť ho vlastne na dve etapy, a to, čo sa nestihlo dokončiť tej prvej etape, budeme dokončovať oficiálnou cestou druhej etape. Projekt je pod gesciou Ministerstva zdravotníctva a podieľajú sa na ňom viacerí významní partneri. Financovanie je zabezpečené z európskych štrukturálnych a investičných fondov. Celkovo sa preinvestovalo 13 miliónov eur, z toho asi 6 miliónov išlo na samotnú stavbu a zvyšok okolo 7 celé niečo na technológie, ktoré sú naozaj veľmi drahé, ale je to preto, že sú unikátne. Budova má certifikát A0, k tomu, k čomu prispieva aj fotovoltický systém, ktorý nám vyrába cca 30 kW energie. Budova má aj záložný zdroj, vzhľadom k tomu, že vzorky nemôžu ostať bez chladenia. Moderné technológie na uskladňovanie a chladenie biologických vzoriek majú pre výskum a vedu nevyčísliteľnú hodnotu. Jeden typ depozitára uskladňuje vzorky pri veľmi nízkej teplote. Máme depozitár na minus 196 stupňov Celzia. To je určite pre nejaké dlhodobé uchovávanie vzoriek, alebo pre bunkové línie, krvné vzorky a podobne. Tam je tá kapacita momentálne okolo 124 tisíc. Ďalší depozitár uskladňuje tkanivá zaliaté v parafíne alebo histologické sklíčka pri izbovej teplote, a až 4 milióny odobratých vzoriek sa skladuje v depozitári pri teplote minus 80 stupňov Celzia. Výhoda tohto naozaj je, že budú tu uskladnené vzorky, ktoré možno počkajú na nejaké technológie, ktoré ich potom umožňujú spracovať, a vždycky teda ten benefit by mal byť zameraný na pacienta. Vybudovaním Národnej biobanky sa prepojí spolupráca s Martinským centrom pre biomedicínu, Jeseniovou lekárskou fakultou i univerzitnou nemocnicou. Posilnenie biomedicínskeho výskumu, získavanie nových poznatkov, inovatívne možnosti diagnostiky a liečby posunú Slovensko na európsku mapu vedy a výskumu.